veľa ľudí. Zrazu sme sa tu vyplavili, takí piráti. Toto je na časy, oni majú reštauráciu. Áno. No, nemláčte, tak ste. Na zdravíčko. Ste takí rýchli, čakáte na No jasné. vodka. Slivovičinka. Na zdravie. Vyberám si. Z tohto výkladu si vyberám. Výkladu. Gazda má lepší šalát. Ale. Ja tak dozorím. Záber. Ešte! Zuzka mala adrenalín. Na šlajfni? To ty hormón. Na slnko, ale to dlho vydrží. Dneska